Už od roku 2020 budeme môcť stavať len energeticky pasívne domy. Tak káže európska legislatíva. 5 rokov ubehne ako voda a tak sme my už teraz boli zvedaví v relácii Energetika, aký to má celý zmysel. Vítajte pri jej sledovaní. Platiť menej za bývanie a energie by chcel každý, ale nie každý je už ochotný investovať viac ako do výstavby bežného domu. Pritom platí obyčajný sedliacky rozum. Keď si kúpite čižmy, zrejme vás neprekvapí, že sú drahšie ako papuče. Podobná logika platí aj pri porovnaní ceny pasívneho a bežného domu. Keďže dostaneme kvalitnejšiu stavbu, je jasné, že pasívny dom je o niečo drahší ako iný, rozlohou porovnateľný byt. Investovať viac do moderných konštrukcií či technológií sa však oplatí. Čo je jednou zo základných podmienok úspechu? Veľmi dobre je zaizolovaná obálka tohto bytového domu. Začína stropom pivníc, pokračuje obvodovou stenou a strechou nevynímajúc. Snažili sme sa už v projektovej fáze eliminovať teplné mosty. Všetky tieto opatrenia, ktoré sme robili, má za finálny efekt to, že tie náklady na kúrenie sú podstatne menšie ako pri štandardnom dome. Poďme si tieto slova overiť na konkrétnom príklade pasívneho domu, o ktorom sme hovorili už v predchádzajúcej relácii. Projekt Zelené átrium v Trnave predstavuje 45 bytov v jednom bytovom dome. Prečo odborníci počiarkujú precízne zaizolovanú obálku nielen tohto, ale každého domu osobitne pasívneho? V závislosti na sile a kvalite tej izolácie môžeme hovoriť o mernej potrebe tepla na kúrenie menšej alebo väčšej. Je to taký základný faktor, ktorý musí byť splnený, dobrá, kvalitná izolácia celého objektu, aby sme mohli hovoriť, že dosiahneme pasívny štandard. Povedali sme si, dôveruj, ale preveruj. V Trnave prijali našu výzvu a začali rátať. Projekt Zelené átrium spĺňa podmienku pre pasívny dom. Ročne totiž na vykurovanie potrebujú 15 kWh na meter štvorcový bytu. Vo výpočtoch túto hodnotu zdvojnásobili z 15 na 30 kWh. Čo je v podstate 100% záloha. A vtedy byt o ploche 70 m2, ktorému pripočítame 10%, pretože má nejaké podiely na spoločných priestorov, predstavuje plochu 77 m2 krát 30 kWh, predstavuje, že za rok potrebuje 2310 kWh energie. Keďže používame technológiu, ktorá má účinnosť toho energetického systému COP3, znamená to, že na túto energiu potrebujeme 770 kWh elektriky. Sadzba pre akumulačné vykurovanie 0,11 eur z DPH, to znamená 770 x 0,11 sa bavíme o ročných nákladoch rádovo 85 eur z DPH. Čo teda deleno 12 vychádza okolo 7 eur na mesiac z DPH za kúrenie. Aj keď výstavba pasívneho domu je drahšia ako toho bežného, kompenzujú to výborné podmienky na úver. Jednoznačne platí pravidlo to, že náklady na zvýšený úver, ako keby za priplatenie si za pasív, sú menšie, ako sú úspory toho pasívneho domu počas vlastne vykurovacej sezóny. Inak povedané, viac peňazí mi prinesie výstavba pasívneho domu, ako vložiť peniaze do banky. Pasívny dom je najlepšie dôchodkové pripoistenie, pretože peniaze, ktoré investujem teraz, mám a nemusím v neskoršom období proste rátať s tými vysokými nákladmi na život. Ako sme už povedali, do roku 2020 chýba 5 rokov a nejaký ten piatok. Pre toho, kto žije zo dňa na deň, je to more času a je mu ukradnuté, aké zákony budú vtedy platiť. Našťastie, architekt si vidí ďalej od nosa. Naše snaženie smeruje k tomu, že by sme v podstate radi naštartovali výstavbu pasívnych bytových domov na Slovensku v podstate z takého ekologického presvedčenia. Príde čas, ktorý bude čoskoro, kde to už bude zo zákona povinné, ale nie je dôvod na ten čas čakať. A čo sa týka konkrétne tohto bytového domu, tak v podstate výstupom bude certifikát, že sa jedná o pasívny bytový dom a vlastne certifikát pasívny bytový dom ten zohľadňuje výlučne energetickú úspornosť tej budovy. Zároveň sme vlastne sa registrovali a ašpirujeme aj na americký certifikát LEED. Ten okrem energetickej úspornosti zohľadňuje aj ekologickosť samotnej výstavby toho domu
tam v podstate budeme prvou bytovou stavbou na Slovensku, ktorá vôbec bude mať LEED. A v prípade, že sa nám podarí to, kam to celé smerujeme, že získame tú najvyššiu úroveň, čo je tzv. LEED Platinum, tak budeme prvá budova na Slovensku z LEED Platinum. Získanie takéhoto certifikátu nie je len formálna záležitosť. My chceme zdôrazniť tými certifikátmi aj to, že ľudia musia začať myslieť na to, teda, že aké budú mať mesačné náklady a koľko energie spotrebovávajú, aj teda nie z hľadiska ich osobných záujmov, ale vlastne z takého globálnej potreby šetrenia energiou.